Šláger jak svinia. Naozaj krásne sa na to pozerá, fakt. No není ten futbal krásny. Je krásny. Bodaj by nikdy neskončil. Uži si to. Ďakujem. Ak by som si v slovenskej lige mal vybrať čo i len jeden jediný zápas, tak je to tento. MŠK Žilina, SK Slovan Bratislava stretávajú sa najofenzívnejšie mužstva. Tieto mužstva nebetónujú, nehrajú na remízu, veď z posledných 15 zápasov sa len raz skončil tento zápas remízou. Sú to dve najlepšie ofenzívy v rámci ligy. No a ešte jeden fun factík mám. Od sezóny 2013-2014 hrala Žilina so Slovanom 46 vzájomných zápasov a len 9 sa skončilo remízovo. Tieto kluby proste na remízu nehrajú. Buď vyhrá jeden alebo druhý. Chceš ísť do vlogu? Ale hej. Čau. Čau. Ďakujem. Ty povedz, jak sa máš. Čistá fantázia. Zdravím, dámy. Nazdar. Tu hore má Žilina pevne ukotvené svoje najväčšie úspechy. Vidíte, že tie majstrovské tituly. Točím, pozri, dneska máme posilu. Je teba. Ivanka, čo by si chcela odkázať budúcej futbalovej generácii? Nech sa snažia, nech hrajú srdcom a nech vyhrávajú. Tak a ešte pár slov k štadiónu. Štadión MŠK Žilina má kapacitu 10 500 fanúšikov. No a dnes hovoria tuto domáci, že dnes by mohla byť najlepšia návšteva za posledných 10 rokov. 6 vraj padne, tak to sa veľmi teším. Trávnik prešiel rekonštrukciou nedávno, bol dlho umelý, teraz je živý. Tam je mediálny manažer Maťo Kolár, pozri. Maťko, ready? Ready. Ukážeme si komentátorské miesta, ukážem vám, odkiaľ komentujú komentátori tento zápas. Tu. Majú komentátorský štand, takúto, vidíte to? Takúto obrazovku, aby videli všetko komentátorské miesta. Tuto niekde vtedy, si pamätáte, sedel Vlado Weiss v tom prúseri, čo sa nám stalo, no ale tak prúseri sa stávajú, už by sa to nemalo stať. Prosím, poďte na druhú stranu, nechcívať autobus, napravo vás poprosím. Tak tu ľudia čakajú, lebo prichádza autobus SK Slovan Bratislava s hráčmi. Nazdar, nazdar. Víš, opýtam sa, že koľko bude ľudí? 6122. Nádhera. Musím povedať, že na tento zápas som sa extrémne tešil. Druhý s prvým šláger jak svinia. Fakt, akože brutál. Bude dobrá atmoška. Ideme do mesta porozdávať nejaké lístky ľuďom. Žilina! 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 2-0, dneska 2-0! Ukáž na rukách, že ako to skončí, ty nerozprávaš, že? 4-2? 1-2? Koľko? 1-2? 0? 2? 0? Pre teba. Počúvaj, v Košiciach maskot vie spraviť aj salto, ty vieš? Šošon, paráda. Juka, ty prinášaš šťastie, bež do toho stupnúť. Prináša to šťastie, poď do toho. Smrdí to. Je to hodne veľká kopa. A možno ste videli Peťa Sagana na sociálnych sieťach a toto je výsledok. Cyklojazda priamo odtiaľto z mesta na štadión. Za mnou je koľko? 50 cyklistov možno? Idú priamo na štadión odtiaľto z mesta. Pán fotograf, máme všetko? Hotovo. Natáčaš ma keď som na paralene. Peloton vyrazil, Sagana nikde. A na tejto Žiline je super, že normálne zo štadióna môžeš prejsť pešo až do centra mesta. Za koľko? 5 minút to trvá cez podchod? To je úplne že mega. To je možné fakt len v Žiline. No dobre, mesto sme pozreli, cyklistov odprevadili a ide na štadión. Pol hodiny do zápasu a pozrite sa, koľko tu je ľudí. Ľudia sa tešia na futbal a domáci klub MŠK Žilina si pripravil aj takúto fanzónu. Aj na malú ochutnávku, pokojne aj vy, ktorí... Tu hrajú futbal, tu hrajú futbal. Paráda. Ľudia v šáloch, v dresoch MŠK Žilina, takto nejak by to malo pred zápasom vyzerať. Fakt paráda. A ideme sa pozrieť tu, do fanshopu.
Čo páni, jak to dopadne? Dajte tipy. 2-0. 2-0, dobrý tip. 2-1. Tipy na výsledok máme, no fanshop nie je veľký, ale pekný. Pekný. Čo chlapci, podľa vás vymení? Vymení dres? Hej? Uvidíme, či vymení dres. Tigranko za horálku. Vieme, že Dajky Macovka ľubí horálky a uvidíme, či Tigranko vymení za horálku. Zamyslený pán tréner Weiss. Nazdar. Jak sa tešíš? Jak sa tešíš na zápas na stupnici od 1 do 10? 15, výborné počasie, výborný zápas, súboj o titul, dve najlepšie ofenzívy a gólový priemer viac ako 4 góly, takže ja dúfam, že uvidíme veľa gólov a výborný zápas. Dobrý je. Domáca zostáva Emeška Žilina sa práve teraz predstavuje. No, tribúny sa plnia, vyzerá to na fakt dobrú návštevu. Hovoria tu o návšteve najlepšej za posledných 10 rokov. Dneska by to malo atakovať 6 000. To je, že mega. Kto vyhrá? Žilina! S kým by si chcel ísť na nástup? Xavierom a Dangom. Ja by som chcel ísť s Kačerom. Hej? Ste rovnaké také výšky. Trošku je kačka, nie? Potom si trošku skrč, keď pôjdeš s ním. Ja si robím srandu. A takéto odkazy tu majú šošoni na chodbe. Tuto to dýcha naozaj farbami a tam už je šatňa Emeška Žilina, tam samozrejme nemôžeme, pretože 10 minút do zápasu. Niečo skúsime, že Toto je fakt krásny pohľad. Nie na mňa, ale na tých ľudí. Plný štadión, plný dom. 24. minúta 0-0 stále, ale ľudia na tribúne sa neuveriteľne bavia, to je super. Prvý polčas sa skončil, zatiaľ teda za očakávaním čakali sme gólovú prestrelku a je to 0-0. Jednu vec vo futbale, alebo u nás by som rád vyzdvihol, nie je tak, že si manažér a že nič nerobíš, že sedíš proste v kancelárii od pondelka do piatku a potom tu sedíš s vyloženými nohami, tak to nie je, ani ja nesedím. A takisto nesedia ani chalani zo Žiliny, lebo tuto vám ukážem. Marketingový manažér Tomáš Hluch a vešia na bránu plachtu, lebo chystajú polčasovú súťaž cez polčas. No jo, život v Nikkei lige už je raz taký. Žiadne od do, a keď treba, musíš vyhrnúť rukávy a makať. Emeška Žilina chcem ich dať ako príklad, pretože Emeška Žilina robí veľmi dobrú robotu, čo sa týka marketingu a budú mať plné štadióny a o tom som presvedčený a dneska je prvý taký krásny moment, pretože tu majú skoro možno 6 000 ľudí a naozaj krásne sa na to pozerá, fakt. Tak 6 nie je, ale 5866 Žiline na slova nie je zle.
Slovan vyhral v Žiline 1-0, vrátil teda Žiline požičané z tehelného pola a tuto Slovanisti sa tešia so svojimi fanúšikmi. Asi konečne, pretože fanúšikovia sa na nich hnevali a dnes je všetko zabudnuté. Vladovajs, hrdina zápasu. Sú to také momenty, tak ako som povedal, ktoré budú s vami už na celý život, lebo je to taký niečím výnimočný gól pre mňa, ale samozrejme pre mužstvo, pretože bol strašne dôležitý krok k tomu titulu a opäť jak v Dunajskej vtedy, tak verím, že aj na tento sa budú naši fanúšikovia tak spomínať. No není ten futbal krásny. Je krásny. Bodaj by nikdy neskončil. Uži si to. Ďakujem. Dôležitý krok titulu. Slovan vyhral v Žiline 1-0. Čaute.